Správa od svätého Michala Archaniela pre Luz de Mária 11. decembra 2021 s odkazom na sviatok Panny Márie Guadelupskej. Milovaní ľudia nášho kráľa a pána Ježiša Krista, naša kráľovná rozdrví hlavu satana. Naša kráľovná, velúca nebeským légiám, je strachom satana. Ľudia našej kráľovnej, tento sviatok tvojej kráľovnej a matky je zároveň adventným dňom. V advente je pripravený ľud nášho kráľa a pána, je pripravený ľud tvojej kráľovnej a matky. Syn nie je bez matky, matka nie je bez syna. Práve v tomto momente čakania je ľud syna držaný rukou matky syna ako útočisko spásy. Koľko ľudských tvorov odpočíva chránených materinským plášťom, ktorý prikrýval nášho kráľa a pána Ježiša Krista. Vyzývam vás, aby ste svojej kráľovnej a matke predstavili celú bytosť, aby vás udržala čistých od nástrah diabla. Bez toho, aby ste sa vzdali viery, ako verný ľud, ktorí ste vernými deťmi svojej kráľovnej a matky, dbajte na mnohé výzvy, ktoré dostávate, a posilňujte nádej na lepší zajtrajšok, kde pokoj bude pokrmom a božskou láskou, slnkom, ktoré vás ožiari neustále. Svätý Michal Archaniel. Zdravá z Mária čistá, bez hriechu počatá. Zdravá z Mária čistá, bez hriechu počatá. Zdravá z Mária čistá, bez hriechu počatá. Posolstvo od Panny Márie jej milovanej dcére Luz de Maria 11.12.2021 s odkazom na sviatok Panny Márie Guadelupskej. Milované deti môjho nepoškvrneného srdca, príďte k môjmu synovi, čakám vás s nekonečnou láskou. V tento deň, keď sa ku mne priblíži toľko mojich detí, vás žiadam, aby ste zostali verní môjmu synovi, boli každú chvíľu lepšími deťmi a zostali verné pravému učiteľskému úradu cirkvi môjho syna. Milované deti, pripravte úkryty, ktoré vám môj syn zveril, rovnako ako domy, zasvetené našim najsvätejším srdciam, aby boli útočiskom pre tých, ktorí tam bývajú. Musia byť uchované s tým, čo je potrebné na prežitie, bez toho, aby sa dostali do zmätku, vždy spokojom srdca, pretože naše najsvätejšie srdcia sú útočiskom, kde musia byť udržiavané správne pripravené ako chrámy Ducha Svätého. Pripravte sa a tí, ktorí nemôžu zhromaždiť to, čo materiálne vedia, že sú potrebné, majte istotu,
že môj syn im dá všetko, čo potrebujú, aby prežili. Viera je nevyhnutná v cestách môjho syna a ešte viac, keď ľudské stvorenie vidí kúsok temnoty, len čo žije. Vy, deti, nenechajte sa zmiasť. Nedovoľte, aby do vás prenikla nedôvera voči Božej ochrane alebo mojej ochrane. Nepochybujte o stálosti môjho milovaného svätého Michala Archaniela nad ľudom môjho syna. Modlite sa, deti, modlite sa s hlbokou vierou. Neváhajte, uvedomujte si, čo sa deje, aby ste sa za to modlili a moje deti si navzájom slúžili. Táto generácia žije to, čo iní z ich generácií nezažili, čo vedie k väčšej bolesti a väčšej osamelosti. Bez ohľadu na môjho syna je pre nich ťažké pochopiť božské cesty, uši sú zavreté, oči sa nepozerajú a myseľ všetko popiera, čo ich vedie k zúfalstvu a nepokoju v zime, ktorá sa zdá nekonečná. Vráťte sa, malé deti. Príďte k môjmu synovi, ktorý vás čaká. Príďte k svojej matke. Bez pochýb o mojej materskej láske, s dôverou v túto matku, podaj mi ruku a kráčaj pred ľahkým a istým krokom. Milovaní ľudia, nenechám vás samých, nenechám vás samých, nenechám vás samých. Žehnám ťa, milujem ťa. Neboj sa. Mama Mária.